Pozdravujem všetkých divákov a poslucháčov. Opäť sa vám prihováram v Ozdravme podcaste. Je tu môj tradičný host, ktorý však už nie je na Slovensku, ale odletel za krajším počasím, takže vítam pána doktora Zajaca. Ďakujem, dobrý deň prajem. Pán doktor, počuli sme sa približne pred 5 týždňami naposledy a vtedy to už začalo pomerne situácia bobtnať. Už to vyzeralo tak, že pani ministerka Dolinková končí vo svojom kresle. Vy ste medzi tým boli aj v teatri, kde ste povedali, že je úplne jedno, či tam bude, či nie, alebo lepšie povedané, že vám je to jedno. No a došlo na vaše slova, alebo na slova viacerých, ktorí už predpokladali, že pani Dolinková skončí vo svojej funkcii. Stalo sa tak. Tak musíme predsa len aspoň pár slovami okomentovať ten necelý rok pani Dolinkovej vo funkcii. Aký to bol rok? Pre ňu zlý, pretože išli do koalície. Ona bola proti koalícii so Smerom. Ona pôvodom pochádzala z dobrej voľby, respektíve infiltrovala z toho zväzu ambulantných poskytovateľov, či jak sa to volalo, ten ZAP. Zväz ambulantných poskytovateľov. Poskytovateľov, teda tak trošku povediac, infiltrovala z komory dobrú voľbu, ktorú mal Tomáš Drucker. A tak ako aj iní. A nakoniec dobrej voľby po dohode krížom krážom odišla do hlasu, čo je vlastne v podstate, a to sa aj ukazuje, to už dneska na tých ľuďoch je úplne presne vidieť, ktorý je filiálkou smeru. Ktorý je zo Smeru a ktorý je z niečoho iného. Ja to vidíte na Rašima, na Tomášovi, že to tí boli odchovaní smeráckým materským mliekom, tak povediac. No a v podstate sú tam vnútorné príčiny jej neúspechu. Nepochybne tam mala v poradnom zbore, ja viem, že všeličo sa rozprávalo, ale ja musím vychádzať z faktov, jej poradný zbor nefungoval, alebo inak povedané, radili jej hlúposti. A trhli ju a podražili ju a ešte neviem, jak by som to nazval. Jej koaliční partneri, jedni, menovite Sonosa, menovite Andrej Danko and Company, tým, že ju verejne kritizovali, čo je v koalícii pomerne neobvyklé. A druhý, menovite... V tejto koalícii už ani nie. Prosím? Že v tejto koalícii už no, ani dobre, nie. Tak ja sa bavím o koalíciách, ktoré som poznal, nie o koalícii, keď klon koaluje, keď ovečka dolí koaluje so svojím klonom, tak ja neviem, čo z toho vznikne. Asi toto, čo je teraz. Druhý, ktorý ju trhol celkom verejným spôsobom, bol predseda vlády, a ktorý ešte, aby je to úplne okorenil, tak nielen, že podľa, že keď to nezvládne ona, zvládne to iný. Pričom to je všetkými masťami mazaný politik a vie, že koaličná zmluva sa uzatvára s toľkými stranami, ktoré sú v koalícii a tam je presne podané, ktoré ministerstvo, ktoré čo komu príde. A pokiaľ ide o sporu predsedu parlamentu, tak je to len Danková nenažratosť. A pokiaľ toto spravil Fico Dolinkové, že podal, keď nie iný, tak to. A navyše ešte, aby to okorenil, najprv povedal, že však aj akčovky by mohli byť, len aby sa to pohlo. A tam vám poviem perličku. A nakoniec povedal, myslím, včera, či prešerom, či v tento týždeň, že akčovky nie sú témou. Včera, to vám no, ešte tak včera, no, tak a vidíte. Ministerka sa o akciovkách dozvedela de facto z tlačovky. Áno, no tak to, no a tým je ale povedané všetko, no v takej koalícii nemôžete urobiť úplne nič. A neurobi tam nič ani tento nový minister Šaško, lebo nikdy nebude vedieť, kedy ho koaliční partneri znova trhnú a podrežú, jak sa tomu v politike hovorí. To znamená, pri predstave, že Šaško niečo slúbi lekárom alebo sa s nimi skúsi dohodnúť, oni samozrejme toto vedia a preto sa domáhajú silou mocou, že musia hovoriť s premiérom, lebo tým vražajú klín, pretože tým nejakým spôsobom obmedzujú alebo znižujú autoritu
toho ministra. Ja som to zažil na vlastnej koži a tým vás aj, Šimon, vyvediem z vašeho veľkého omylu, ktorý ste tu teraz 2-3 dní hlásali. A to bolo situácie, keď sa Mikuláš Zurinda rozhodol, že on pôjde medzi lekárov, vtedy potom urazil, mal niečo, operovanú nohu, a on im pôjde vysvetľovať, povedzme, január, február 2006. No a hádzali po ňom plášte, vy to síce svorne tvrdíte aj s Tomášom Salom, že hádzali po mne, ale po mne by si v živote s ním nikto nedovolil nejaký plášť hodiť. A to len pre poriadok, inak je to úplne jedno. A to je tiež zo strany vtedajšieho premiéra Zurindu, to bola len studená sprcha, lebo išiel na ten meeting, myslel si, ak ich tam svojim šarmom presvedčí, ohúri, a nakoniec po ňom hádzali plášte. Toto prosím vo svojich budúcich memoároch opravte. A podobne to je aj teraz. Teraz len a len s Ficom sa chcú stretnúť. Treba ale povedať, že oni sú na tenkom ľade, lebo už sme zažili, že aj odišli. Vyvolal sa mimoriadny stav. Myslím, že vláda vyhlásila mimoriadny stav. Tak sa hodili okamžite masové na práce neschopnosti. A už tá odchádzajúca vláda, to povedujeme o vláde Ivety Radičovej, nemala dosť síl, aby trochu popreverovala tie práce neschopnosti, keď tak zrazu nahlas, naraz a rýchlo ochorelo 2000 lekárov. Pandémia. To bola ale pandémia, boh vie čoho, nervového zrútenia. A potom veľmi podobne moja nebohá mama tomu hovorila, že falošne zavíjali, vlci falošne zavíjali, to má nejaké historické konotácie, čo to znamená, ale v politike to znamená asi toľko, že keď bola vláda Heger-Matovič, tak bojovali s lekármi a prehrali ten boj, lebo podľahli. A dneska v opozícii pokojne vykladajú, ak im treba len pridávať všetkým, ale najmä zdravotníkom, a jak to pomôže zdravotníctvu. Ani jedno nie je pravda. Takže pani ministerka bola odsúdená na zánik. Ja som na vyžiadanie písal článok do jedného mesačníka venujúceho sa zdravotníctvu, kde tá šéfredaktorka celkom múdro napísala, že ani nie je jasné, či kým to vyjde, ešte bude ministerkou. A na tento môžeš mesiac povedať, pozdravujeme Katku Hlavasovú. Ja som to nepovedal, ale je to ona. A tento mesiac som jej tam napísal článok, ktorý sa volá Requiem za Zuzanou. Lebo pre Zuzanu. Za Zuzanou už ani neviem. No, tak je to tak. No, má to za sebou, dievča. Má to za sebou, nakoniec nenastúpila ani do parlamentu. Hovorilo sa, že by mala ísť do OSN-ky alebo do VHO, ono zjavne nejde ani tam. Ani tam. Nastúpil Kamil Šaško. Vidíme. A tam musíte sledovať ešte predtým, keď už to chceme robiť politologicky. Ona mala ten mandát, by som povedal, pozastavený ako poslankyňa, a do istej chvíli buď ho prevezme späť, alebo o ňoho príde. Nie, už on prišla, myslím, pán doktor. To ja neviem, to ja hovorím teóriu. Mala svojho náhradníka, kým bola ona na ministerstve, a teraz musíte skúmať toho náhradníka, lebo to je politologický postup, či on skôr je to krídlo Smer, alebo je on skôr to krídlo Hlas, teda či Drucker, alebo Raši. Alebo Tomáš Raši na jednej strane a Drucker už tam v podstate ani nikoho iného z tej svojej starej, ešte má štátno tajomničko na ministerstve vnútra. A tam je v neškodnej pozícii tá bývalá rektorka, čo bola Lucia rada, že Kurilovská. Ako, áno, Lucia Kurilovská, ktorá aj tak mala už toľko problémov na tej vysokej škole, že bola rada, že dostala túto trafiku. Takže tam treba skúmať, že či ten bude taký, ak títo traja odbojní, ktorí síce sú odbojní, ale potom nie sú odbojní. Ja som 3 roky bol v menšinovej vláde a zažil som presne to, čo teraz zažíva táto koalícia, keď má malú menšinu alebo vôbec žiadnu, tak jednoducho musí vyjednávať. A to je úloha premiéra, to je premiérska téma. A musí hľadať podporu, a opozícia má chodiť vykrikovať, že čo za to, jak kupujú poslancov a tieto veci. To sa deje aj teraz. Teraz majú a nemajú, a raz majú 60, 66, a raz nemajú, a to kupujú a nekupujú.
A to je také, by som povedal, politicky odporné, lebo ani jedno, ani druhé nie je pravda. Tak ja som bol vypovedať o tom, ako sa kupovali poslanci za druhej vlády Dzurindu a povedal som, ja o tom nič neviem. A tá podateľka, ktorá tam podala trestné oznámenie, aj tak či tak odmietla to potom podpísať zápisnicu, takže z toho boli len reči. No, tak to len hovorím na oko, takže keď ona ani v OSN nebude, ani vo VHO, však sa aj nečudujem do VHO, komu by sa chcelo, keď sme sa oficiálne Nie je to disociovali. No, ani neviem čo, no tak nebude nič. No. A je potom trošku naivná, lebo si neuvedomuje, že ten jej hlas v tom parlamente je silný hlas. Bol by silný hlas, keby tam bola. Áno, a práve podľa mojich informácií strana Hlas tam pani ex-ministerku v tom parlamente naozaj veľmi nechcela. Tak, tak ja už neviem, no je to zobrať nemôžu. To nemôže, to som sa pokúsil raz Mečer zobrať Gauliderovi, to proste nemôže. Keby povedal, ja sa vracem do parlamentu, tak strana ju môže a nemusí chcieť, je tam. A Tam koalícia má zjavne u nejaká hlavného potenciál. priateľa v parlamente. A to, jak to, jak proste donie ten Danko a jeho kamarila kopali a jak ju Fico opakovane podrazil, no tak by im to vracala. Politika je aj o tom. No tak nie, tak sa zlákla, pustila do gatí, slúbili niečo, čo jej teraz nedajú, ja neviem. To je ich problém. To. Šimon, týmto by sme slovenské zdravotníctvo nezlepšili ani nezhoršili. To je epizódka. Alebo ako hovoria na východe, to je príhodka. Je. No a nastúpil Kamil Šaško. Ten sa spýta, či vidíte trochu paralelu možno medzi Kamilom Šaškom a Tomášom Druckerom. Či sú typologicky v niečom podobní. Druker je krajší. To neviem posúdiť. Dolinková bola jednoznačne najkrajšia. Tak z tejto trojice najkrajšia bola Dolinková. Dobre, súhlasím, nie, žartujem. Takto, on má dobré CVčko, pán minister Šaško. No. On má dobré CVčko, dobré vzdelanie, dobrú prax. Pôsobil v západných firmách, myslím, že v Spojených štátoch bol, vo finančníctve a tak ďalej. Táto vo Znamená, Británii študoval, áno. prosím. V Spojených štátoch a vo Veľkej Británii študoval, nie som si istý, či aj pracoval. No, myslím, že aj pracoval chvíľu. To znamená, z tohto pohľadu je to dobrá kvalifikácia, ale pre neho platí, a teda keď už ste hovorili, čo som hovoril v TA3, tak som hovoril vo viacerých médiách, že tam môže byť aj minister, ktorý bude kríženec Old Shatterhanda s Einsteinom. Nemá šancu, keď koalícia mu bude podrážať nohy a nebude ho podporovať. Zatiaľ to vyzerá tak, plus minus, že ho podporuje, ale uvidíme dokedy. No však áno, však plus minus, však je tam 3 týždňa aj sestro alebo 4. To znamená, že on bude mať síce podporu koalície, ale len dovtedy, kým to bude Ficovi pohodlné. Momentálne sa Danko orientuje na Sakovu, čo pritom je, on zjavne, ja som sa s ním 2 alebo 3 v živote bavil a nevyzeral až tak mentálne chatrno, ako vyzerá teraz. Pri akej príležitosti ste mali čest sa rozprávať s pánom kapitánom? S kapitánom ešte, keď bol v hlbokej malej strane SNS, potom tomto, potom Po Slotovi? ako to Slota, áno, Slota, to teda Danko to prevzal, tak za to okolnosti Tomáš Drucker sa ma spýtal, či by som nemohol ísť a že by mi predstavil Danka a že teda, jak je on je perspektívny. No tak sme s Tomášom Druckerom boli za Andrejom Dankom, niekde okolo pošty to bolo, či kde tam v nejakom takom hoteli, v Saloniku, kde po polhodinovom rozhovore som povedal Tomášovi Druckerovi, že on je asi tak perspektívny, ako som bol ja perspektívny v roku 2024 na funkciu ministra. No proste to bolo bez šance. A týmto haslo. A lebo on je štát a silný štát a štát musí všetko kontrolovať a štát musí rozhodovať. Potom hrdo a odborne sa dostal do parlamentu a predvádzal tie kapitánoviny a všetky veci s tým spojené a znova padol pod 5%. No a teraz hrdo a odporne, tam to trošku zmenili,
robí to, čo ďalej. To neznamená, nie som s ním ani kamarát, ani nekamarát, ani si nemyslím, že bol alebo nebol taký alebo onaký, on proste vymenil partiu. Lebo v tej pôvodnej partii mal napríklad takých, ako bol Zelník ešte nie. Štefan Zeľník. A Štefan Zeľník bol pri najmenšom rozumný človek. On je teraz samozrejme však žije a pôsobí ešte, ale bol aj štátny tajomník, aj vedel o tom systéme niečo. Mal tam tú Gabiku Matečnú, o ktorej kde kto niečo rozpráva, ale jedna racionálne mysliaca, celkom normálna žena, ktorá vie sever, že 2 a 2 sú 4, rozhodne má ďaleko od ploskozemcov a od podobných týchto typov, čo teraz tam Danko ich tam má nasačkovaných a nedišilcuje. Sano tak teraz je tretia štátna tajomnička niekde, čo znamená, že má sekretárku a auto, to je tak všetko, ale ako to je aj iná SNS, ale ani s tou SNS za kapitána v ich čas, nie teraz, ne teraz semaforovi, ale predtým bol kapitánovi, to nebola veľká sláva, lebo on to v hlave má vymetené. No Taká tak... zaujímavá otázka, že vy ste boli v parlamente, ktorý bol tiež špecifický a asi tam boli kadejakí ľudia, ale takýchto exotov, jak teraz SNS-ka doniesla do parlamentu, ste asi ani vy nezažili. Tak ja som toto nechcem hodnotiť. A by som podal najrýchlejšie sa z nich všetkých z tých nováčikov, lebo však tam ich je, ja neviem, 70 alebo koľko, sa by som podal, naučil, ako sa to robí Huliak a tá jeho dvojčlenná družina, teda spolu traja. Lebo tie aspoň celkom jasne hovoria, buď nám niečo dáte, alebo budeme zlí. O tom je tá politika na ala Slovensko úplne najčastejšie. Hej. Ale boli všelijaké exoti aj za mojich čias, tak boli aj neboli to. Šimon, parlament vznikol, je to teraz je strašná fráza, ale je to pravda. Je to to, komu ľudia dali dôveru, ho zvolili. Nikto sa do parlamentu nedostal, lebo si kúpil miesto. Mohol si ho kupovať a že platil nejakú reklamu a propagáciu a tie, jak Sociálne sa to... siete? No, keď si zaplatil tie billboardy a neviem čo, to ako áno, ale akože nikto nedošiel a povedal, jedno parlamentné mesto, cena jedného poslanca je 150 tisíc eur, tu máte 150 tisíc eur, ja budem poslancom, si to kúpim. No tak sa tam dostanú len tí ľudia, ktorých spoluobčania zvolia. Tak aj toho Huliaka, aj toho Kotlára, aj toho všetkého musí niekto poznať, inak by mu tie hlasy nedali. To znamená, že to je, demokracia má túto nepríjemnú vlastnosť, že tam niekedy nepríjemnú vlastnosť, no tak a Hitler sa dostal demokratickou cestou k moci a Gottwald, jak by smeť, no tak ako, o čom sa bavíme? Umenie tej demokracie mať aj dostatok kontrolných mechanizmov a dostatočne rozumnú voličskú základňu, aby pochopila, že tudy cesta nevedie. A to na Slovensku asi úplne neplatí, keď vidíte teraz Fica, jak pobehuje po ruskej televízii a neviem čo, no tak ako je zvolený, je víťaz volieb, je taký. A mňa to nevyrušuje, že či je ten väčší alebo menší exot. Sú takí. A zase možno dojdú iní. A otáznik je, že či tí iní nebudú tiež exoti. Pravdepodobne budú. No. Tak uvidíme, to ja nechcem predvídať, to nie je dôležité. Dobre. Takže pán minister Šaško, samozrejme teraz sa to koncentruje do čo voliči majú radi, do jednoduchých posolstiev, momentálne stojíme na 7%. Hej. A teraz je otázka, že či premiér mu podrží chrbát, či Myslíte lekári ohľadne na... zvyšovania platov teraz? No však áno, však o tom je celá tá diskusia. Momentálne nikoho v zdravotníctve nič netrápi, okrem 4,9 milióna voličov, pacientov, občanov, ale vy tam nepočujete od Vysolajského a jeho kamarely, nepočujete jedno slovo o tom, že čo pre pacienta urobili, keď dostali vyššie platy a čo pre ňoho urobia, ak znova dostanú. O tom to vôbec nie je.
To je ako, to už sme tak vytrenovaní z týchto nekonečných súbojov, že už aj zabudneme povedať, drahí a milí kolegovia, však to nie sú, na Slovensku je 20 000 lekárov a toto je pár sto krikúňov, ktorí potom pobláznia ďalších. Uvedomte si. To, čo je úplne paradoxné, že pán doktor Vysolajský a ďalší odborári z môjho pohľadu, ale že už úplne otvorene klamú a de facto sa za to nehanbia, lebo hovoria, že v zdravotníctve je 380 miliónov eur zisku, čo majú asi pravdu, možno je to ešte viac. A zároveň hovoria, že tieto zisky sú akože hlavne Penty a Agelu. Tak ja som si pozrel cez Finstat uzavierky a to, ako dopadli všetky firmy Penty, tak Penta zaznamenala v roku 2023 15 miliónovú stratu a Agel zaknihoval v roku 2023 dokopy kumulatívny zisk milión. Takže títo ľudia sa už naozaj nehanbia klamať, ale že Boha. Oni neklamú, oni tomu veria, ale naozaj si To nie je nemyslím, že o by viere, klamali. to je o finančných uzavierkach. Nie o viere. Oni, ja teraz strašne rád by som videl niekoho, ja som s lekármi zažil teda všeličo, a raz Štefan Hríb isté najvíte robil pod lampou s lekármi. A to bolo neuveriteľné, čo predviedli. A teda musím povedať, že naozaj neuveriteľné. A Štefan bol aj neuveriteľne slabo pripravený, vtedy respektíve ho to prekvapilo. A oni tam začali niečo hovoriť o HDP, že teda podiel na HDP, lebo to niekde im niekto tam z tej skupiny, ktorú mali za sebou, radil. A ja hovorím, ale priatelia, čo to je HDP podľa vás, keď aby som rozumel, čo pýtate. Ja ich nemám čo skúšať, ja ich nebudem vydierať. A to tam priamo prenose, tedy v STVčke bolo pod lampou, pustili. No tak ako tam už potom, tam už argumenty končia, tam už ako treba byť opatrný, tam už musia byť pohotovosti iní Ale skúste lekári. trochu okomentovať, veď ja hovorím teraz naozaj, že Ale Penta a Ageo dosiahla dokopy, ak zrátam finančné skupiny, tak minus 14 miliónov. A oni takto. bohorovne na tlačovke hovoria, že Penta a Ageo 380 miliónov. Tak, Šimon, to máte tak, že otázka je, že čo ste pozerali, Svet zdravia, alebo ste pozerali Doktor Max, lebo Doktor Max asi zarobil viac ako... Nie, teda Penta Hospitals plus Dôveru a samozrejme všetky firmy Agelu. Hej, no, lenže Penta Hospitals, to je problém, lebo tam majú bory, ktoré Áno. mesačne stále robia stratu 4 milióny ešte, a to je plánovaná strata. Áno. To nie je A strata, Agel ktorú... šafo to isté. Teda neviem, či je taká. Samozrejme, že no však bodaj by niekde tam je nainvestovaných, ja neviem, 80 miliónov eur, no tak to nemôže byť zisku tejto chvíli. Už len cez odpisy sa to dostane do straty. A to isté, Boris, ak oni vedeli, že tam bude 2-3 roky 4 miliónová strata. To, čo je pre mňa ďaleko zaujímavejšie, len tak po kamarátskej linke som zisťoval, z ktorých nemocníc kto odchádza. To je veľmi zaujímavé, áno. Hej, a tam zrazu zistíte, že až tak veľmi sa neodchádza z Agelu ani z Penty. Nejaké výpovede neprišli. Tie lepšie štátne nemocnice majú nejaké počty výpovedí a tie najväčšie štátne nemocnice to majú v stovkách. Áno, Napríklad. áno. Na druhej strane ešte stále nikto nepovedal, čo sa stane, keď odídu. Však tam musí byť aj krok B. Tak odídu, no. A teda čo bude ďalej? Tak pôjdu do ambulantného sektora, zaplať pán Boh, by sa všetkým pomohlo. To pochybujem, to by museli naozaj No robiť nie, no sami tak, na seba. no ale to však isté, ale to sami na seba, no tak. Keby odišli títo lekári, týchto 2800 alebo 3100 alebo aj 3100. 5000, no dneska to ešte to o mesiac môže byť inak. Keby odišli do ambulantného sektoru, ak by ich prijali, ak by tam zase nedošlo k rôznym trúcom zo strany Všeobecnej poisťovne a keby tu fungoval zdravý rozum, tak by sa Slovensko uľavilo. Ambulantný sektor by konečne začal fungovať, začal by preberať a znižovať zbytočné hospitalizácie, ale hovorím zdravý rozum aj preto, lebo potom by nesmela Všeobecná obmedzovať jednodňovú
medicínu v ambulantnom sektore, čo teraz robia, veď to je už úplne na No a k hlavu tomu vám niečo postavené. poviem, lebo som si, pozeral som si naozaj, že stovky zmluv a pozeral som ortopédiu, očné, gynekológiu a ešte niečo. A 20 až 30 % sú identické zákroky drahšie v nemocnici ako v jednodňovkách. A keď som sa pýtal všeobecky, aj som to im komentoval na LinkedIne, tak sa zavzdušňovali, že zavádzam a že to tak nie je. Tak, chlapci, tu máte dáta, vaše dáta, tak čo tak nie je? To bolo tiež paradoxné. Ale áno, však to je také. A Šimon, my sme teraz dorobili tie poplatky, teda Pažo a jeho tým, presnejšie Peter Pažitný. Teraz robíme, pracujeme a pripravujeme si na poplatky 2, to znamená na poplatky u špecialistov. A máme potom predstavu, aj ako by sme ten ambulantný sektor analyzovali, zatiaľ nechcem hovoriť detailnejšie. Takto do roka by na svete mala byť štúdia, ktorá bude veľmi, veľmi zaujímavá a bude aj veľmi prínosná. Pre toho, kto chce, aby si ju prečítal, to nikomu nemôžeme vnúcovať. My to len preto robíme, aby tu bolo akési zrkadlo. No, ale keď toto všetko dáte dokopy a keď si povieme, že tým pacientom z tohto nič dobrého nekúka, len strach, obmedzovanie, odkladanie a tak ďalej a tak ďalej. Keď si povieme, že protestujúci lekári, Boh vie, či trikrát a dosť, či už to nejde ďalej ako za hranu a či oni sú až takí odvážni a či si dovolia, keď už ten software tu bol, znova sa hádzať na Marotku 2 dni po nabehnutí výpovedi. Uvidíme. Uvidíme, aký Gero je Fico. Lebo to už potom bude premiérska téma, keď to teraz nie je. No, Hej. A tam sa uvidíme, treba že či... pripomenúť, že Fico a spol, aj hlasáci, aj smeráci, a tu možno aj, hádam aj fašisti od Kotlebu, za to memorandum a za ten platový automat hlasovali, čo sa už tiež zabúda pripomínať. Ale áno, však tak, jak dnešná opozícia proti nemu bojovala a teraz bude hlasovať, však to je to, že Slovensko je špecifické v tom, že tí ľudia ako keby... Ako ja keď raz v živote poviem, že nemali by tie platy rásť takým spôsobom, že predbiehajú v spoločnosti všetko, s výnimkou sestier a nižšieho zdravotného personálu, ktoré sa teraz konečne dostanú niekde na okolo priemernej mzdy. Sestry trošku nad. Tak to potom budem hovoriť, aj keď som v opozícii, aj v koalícii, aj keď som v márnici, aj keď som, ja neviem, kde, na polícii. Proste to budem hovoriť. A to sme toľkokrát zažili v politike a v zdravotníctve, zvlášť, ako hovoril nebohý Karel Mikiska, toľkokrát sme to zažili v zdravotníctve, že proste z niečo iné hovorí v opozícii, niečo úplne iné hovorí v koalícii a keď sa znova vráti do opozície, zase niečo iné. Je to nekonzistentné, na to existuje slovo, že sú nekonzistentní. No, je otázka, či tí voliči, lebo môj hlas a váš hlas je taký istý silný hlas ako kohokoľvek iného občana Slovenskej republiky, si tí voliči uvedomia, že nie všetko, čo im títo politici rozprávajú, je až taká pravda. No, tak ako všade na svete, nakoniec volič rozhodne. Najbližšie v Spojených štátoch a na Slovensku najneskôršie o 3 roky, aj keď si myslím, že to bude skôr. No, to uvidíme. Vyzerá to všelijako. Však to patrí k tomu. A čo ja už naozaj žasnem, že Lekárske odborové združenie, že vy ste boli človek alebo minister, ktorý pripravoval transformáciu všetkých nemocníc na akciové spoločnosti. V 5 prípadoch sa to aj podarilo. A oni strašia tým, že to je skrytá privatizácia. Opäť bola pusté klamstvo, tak ani jeden z ústavov, ani Poprad, ani Východoslovenský onkologický ústav, nikto neprivatizuje a neprivatizoval a opäť nerobia nič iné, len strašia verejnosť a vypadajú. Tak s tým sa nedá nič robiť to. Bude priestor tým ľuďom vysvetliť, že teda to je všetko len je privatizácia. Nehovoriac o tom, že nič lepšie by sa slovenskému zdravotníctvu nestalo, ako keby bolo privatizované a štát by si tam nehával len ten zlatý, Zlatú zlatú akciu? akciu. Niečo v takom štýle.
Lebo aby štát aj poskytoval, aj poisťoval, aj kontroloval, no tak to potom vyzerá, ako to vyzerá. Hej, tak sa musíme rozhodnúť, či sme chlapci alebo dievčatá. Samozrejme, že ten lekárske odborové združenie má averziu voči súkromným poskytovateľom alebo iným verejným, tak až lebo... takú averziu nemá, keď si sami zakladajú jednodňovky a chodia operovať k súkromníkom, to No je veď opäť, áno. Opäť falošná hra. Veď akože tí dvaja, čo mu tam stoja Vysolajskému po boku, jeden sa volá Miroslav Mendel, druhý sa volá Zoltán Jány. Zoltán Jány má vlastnú firmu Medicomplex a Miroslav Mendel chodí operovať kade tade ako plastický chirurg. To je akože pokrytectvo, ale až obľúdne. Nedá sa nič robiť, tak funguje súčasný svet a to nie je ani problém portálu Ozdravme, ani problém dôchodkového úradu, ktorý ma financuje, respektíve penzíny, však sa to volá sociálna poisťovňa. To je problém toho, že nefunguje absolútne žiadna kontrola. Ale viete, na Slovensku je to tak, Šimon. Osoba, ktorá poškodila slovenské zdravotníctvo celkom nebetičným spôsobom, je dneska varená pečená v médiách, jedna ako analytička a druhá ako, bavím sa o bývalej štátnej tajomničke, a druhá ako bývalá predsednička úradu, to je zase odborníčka na účtovníctvo a na to. A to asi aj vždy bola a mala ňou byť aj počas... Tam, aby sme pripomenuli pani Ježikovej, že stále pozvanie do podcastu platí. No však to, ona sa, minule si mi povedala, že ona nechce prísť so mnou diskutovať, lebo sa nechce dať urážať, ale ja bych ju neurážal, ja by som sa len pýtal, že či naozaj neurobila obrat o 180 a v jej prípade dokonca až o 360 stupňov. Ale to len tak si robím žarty. To znamená, že to je trochu problém a to je obecne problém tej politiky, že je to veľmi povrchné a že tí ľudia si už ani neuvedomujú, čo všetko natárali, čo všetko povedali, čo všetko urobili. Oni to už vidia teraz len, čo bude zajtra a pozajtra a vôbec nevedia, čo bolo včera a čo má byť. A už nikto z nich, a v zdravotníctve zvlášť, ani žiadny Kamil Šaško nemá predstavu, jak by ten systém mal fungovať. A jediný človek, ktorý tú predstavu môže mať, otázka je, či niekedy dostane väčšiu príležitosť to aj ukázať v praxi, je Tomáš Szalai. To je jediný človek, ktorý tam aspoň lucidne hovorí toto, áno. To. On samozrejme povie, že on by okamžite zrušil platový automat. No však nech ho zruší, okamžite budú štrajky, ktoré sú zakázané a výpovede, ktoré sú a podobné veci, ale to je správne, čo hovorí. Platový automat je najväčšie nešťastie. A jej autormi, respektíve jej spoluautormi, je istý Pavol Hrušovský, istá Iveta Radičová, istý Ivan Uhliarik, bodka. Ja do smrti si tieto tri mená budem spájať s platovým automatom. A to je vec, ktorou, kde normálny rozum žasne, to aby laickí poslucháči rozumeli, či robíš, či nerobíš, či si vzdelaný, nevzdelaný, či kradneš, či nekradneš, každý si rok... kvalitný alebo nekvalitný, stačí si nekvalitný, pýtnuť každý robotu. Rok si automaticky pôjde hore plat. Však to je zemský raj, to na pohľad. Však to je neuveriteľné. Čiže vôbec sa im nečudujeme, že sa háč vozem, keď niekto hovorí o tom, že platový automat je zlý. A keď niekto inak, to si teraz uvedomujem, že každý, kto oponuje že tejto partičke z lozu, tak je automaticky až gebelsovsky očierňovaný, že to sú úplný zradcovia národa, antisociálne, antištátne, kadejaké živly, to je úplne perfidné. Áno, len je tu ešte taká skupina, volali sa Olano, teraz už neviem, jak sa volajú. Volajme ich Olano, ja ich odmietam volať Slovensko. Ktorí tiež vyhlásili križiackú vojnu voči však ten krajčí, ktorý podľa mňa ani nevie poriadne, kde žije, vyhlásil za oligarchické pijavice, ktoré vysávajú milióny zo slovenského zdravotníctva. Ten človek ani nevie poriadne vykoktať. Tak viete, tam sa ukázal aj Vysolajský v plnej kráse. Chodieval tam kvôli covidu. Neviem, čo on ako pediatr najvyššie ambulanty mohol mať s covidom, ale prosím, však si ho pozvali, bol.
Keď mu podali pozor štátneho tajomníka, tak pustil do gate a nešiel. A To potom im vtedy ste začal... povedali legendárnu vetu, to si pamätáte? Ja si pamätám všetky, ale neviem ktorú, lebo všetky moje vety sú legendárne. Pochopiteľne, ale myslím si, že v rozhovore ešte som bol v týždni, alebo možno ste to už Števa Hríva povedali, a ste povedali, že ukázalo sa, že je inteligentnejší, ako sme čakali, keďže to nevzal. Tak asi áno, no však on ako hlupý nie je. No ale súčasne on má veľmi dobrú pozíciu, lebo súčasne je miláčikom denníka N, ale A Infovojny. súčasne je veľkým a odvážnym prispievateľom Infovojne a Ktorý, mne... a Infovojna, aby aj diváci počuli, a teda ho nazvala, že on je tiež fašista, lebo on je za očkovanie. Že to už je, No, tak to už to sa už ani nedá nič Monty robiť. Python nenapíše. A potom ale je aj taký mediálne zdatný, lebo pri jednej jedinej diskusii, kedy som s ňom bol a nebolo to tak dávno, keď si už nevedel dať argumenty, tak povedal, že ja som bol v gorile. No tak to je asi takto to. To myslím, že to bolo teatrojka alebo STVčka alebo niekde. Ale No no, to ste tak, boli nedávno, to si no, dokonale tak ako pamätám. to je veľký argument. No. Hodíme ten link na tú diskusiu aj do popisu tohto podcastu. A tam bolo Kľudne. nádherné, že vy ste si vôbec nerozumeli, teda on vám vôbec nerozumel, vy ste hovorili pri platoch o disponibilných zdrojoch, o úplne niečom inom. To On bolo hovoril, že fascinujúce. koľko percent číňa náklady mzdy, čo má pravdu okolo 54-56%. Ja som hovoril, že 90 až 92% disponibilných, teda že ten celý rozdiel, to znamená okolo 30-33%, tie nemocnice financujú z dlhu a potom to dlhujú. Lebo oni musia kúpiť aj lieky, aj potraviny, aj všetko. Aj No, keď im, energie, kadečo. no všetko, čo existuje, neexistuje a teplo a naftu a neviem čo. No tak samozrejme, že potom dlhujú, veď to sú jednoduché čísla. A keby sme im dali od tých 30-35% viacej peňazí, povedzme cez poistencov štátu, alebo aj cez normálnych poistencov, ekonomicky aktívnych, ktorí by ale tú cenu práce už tak predražili, že by sme nemohli exportovať už nikde nič, lebo by to jednoducho nikto nekúpil, tak o moc by sa tie čísla nezlepšili, to je opakovane dokázané. Tak sú takí. No. Šimon, čo je dobré na tomto celom probléme je to, že máte väčšinu o čom písať. Sveta pravda, len by som už chcel aj o niečom inom ako o polovydierackých akciách. Tak to potom príde. No, hádam to niekedy príde, ale skúsme to nejak uzavrieť. Pozývajú sa hlasy, že tí odborári aj tak vyhrajú, čo ja mám ako trochu aj kulárne informácie, tak tí smeráci sú trochu aj takí, že mačovia. A oni si hovoria, že, ale, že my s tým výsledským pár nemôžeme prehrať. A uvidíme, ako to dopadne. Nemajú to dobre tí lozáci rozohrané, lebo čo aj sledujem, občas si pozriem bulvár a tie diskusie, ale aj akože krčme a podobne, tak naozaj, že tí ľudia im už to nežerú a neprajú. Každý dovtedy sa chodí s banom po vodu, kým sa neutrhne ucho alebo kým sa žbán nerozbije. Ja som nie tak dávno napísal, myslím, na niektorých z mojich statusov na Facebooku alebo kde, že hrajú to trochu vabank. Áno. Lebo ak neúspejú, tak osud Vysolajského a celej tej suity je spečatený. Ak uspejú, tak osud Fica je spečatený, lebo proste si neporadil ani on. Toto nikdy za Fica nebolo. A keď teda Fico ukáže nejakú slabosť, tak to sa mu ako politikovi, a on toto vie najlepšie, to sa mu samozrejme veľmi neoplatí. No a potom je tam 10 dvaja bijú, tak tam tretí prehráva, ja by som to len upravil. No a preto byť ministrom zdravotníctva, volá sa hoď Šaškov, alebo hoď Dolinková, alebo ako chcete, alebo aj ak chcete Win Oldstein, križenie z toho Einsteina a Old Shatterhanda, je, pokiaľ vám podrží chrbát koalícia. A koalícia len dovtedy bude držať chrbát, dokedy nezistí, že toto ju ohrozuje.
Nemyslím ani medzi sebou, ale u voličov. No tak budeme vidieť. Rozhodne táto jeseň bude veselá. Jeseň, a však december už je zima a pred sviatkami. No, my to nahrávame 31.10. Zverejníme to zrejme 1.11. a možno to stihneme ešte dnes. Ale podľa mojich informácií, a to, čo ste už aj vy povedali, Agel a Spento, že majú jednotky výpovedí. Hada, môžem prezradiť, že je to pod 10, to bolo ešte dnes do obedu. A to by ma zaujímalo, že čo na to povie táto čarovná partička z LOZ, že to je aj možné, že tak prečo primárne v štátnych nemocniciach? A že tam samozrejme hovoríme aj o zvyšných nemocniciach v asociácii nemocnic Slovenska. V Žilinskom kraji podľa mňa v tých nemocniciach, ktoré zriaduje Vúcka, tam je nejakých 120 výpovedí. A z toho niektoré tie nemocnice nemajú žiadne výpovede. Najviacej výpovedí je v Liptovskom Mikuláši, kde sú hlozáci pomerne silní. To tiež asi niečo vypovedá o našom zdravotníctve. No, ja som sa tak pýtal kamarátsky, ani nemám chuť robiť nejaký prieskum. A chcel som vedieť aj v tých lepších nemocniciach štátnych, lebo štát má aj niektoré celkom slušné. A tam je ten pohyb veľmi závislý od toho, či je alebo nie je v tej nemocnici nejaký funkcionár LOZu vyšší. Hej, tamto je na to viazané. A máme aj nemocnice, kde majú aj naštandardné podmienky, aj oproti tomu, čo teraz je, teda aj platy, aj výhody. A aj tam sú nejaké odchody. To je skôr zatiaľ vyzerá, akože oni si myslia, však urobíme bu a niečo bude. A čo mi trošku vadí, že nikto nepočúva na tú tému, no a čo keď odídu, čo bude potom? Niektorým nemocniciam, kde je prezamestnanosť, by sa len uľavilo. No dobre, tak budeme musieť najprv urobiť nejaké analýzy a budeme musieť povedať, že v takom Dánsku, ktoré má porovnateľný počet obyvateľov, majú len 20 nemocnic. My ich máme 88 či koľko. Budeme musieť urobiť analýzy, čo ten ambulantný sektor môže napomôcť a analýzy, čo s tými, ktorí naozaj tie výpovede aj splňa a odídu. A prídu o všetky možné a nemožné výhody, ktoré doteraz mali. Hej, tam proste tá vláda sa musí zaoberať aj tým variantom B. Ten variant A je, však bude bu a nejako sa dohodneme. Ako to už bolo dvakrát. Variant B je, že sa nedohodnú. Tam sú chlapáci na strane vlády, tam tí sa vydali príliš ďaleko na strane LOZu a nedohodnú sa. Nepočul som nikoho relevantného, aby povedal, tak tieto kroky urobíme, pozveme armádu, pozveme českých lekárov, ja si pamätám... Alebo vyhlásime mimoriadnu situáciu, čím vieme zamedziť... Však iste, no ale mimoriadna situácia tiež je len odtiaľ potiaľ možná, tiež tam sú aj nejaké ústavné... Tieto, aby vyhlasoval Fico mimoriadnu situáciu, keď dával podnety na ústavný súd, ak COVID nebol mimoriadný, to viete, tie bumerangy sa vracajú. Tak budeme vidieť. No, ja osobne som pesimista v tom, že nevidím žiadny návrh riešenia zmeny zdravotníctva a raz premiér povie akciovky áno, potom povie nie sú témou dňa, keď odpadol nimi. Dolinkovlov, ak sa správne poznamenali, ona o tom ani nevedela. Teraz zase nechá toho Šaška vymacha v tých výplatách a v tých mzdách. Potom zase trošku udre na ten los z inej strany a ja koho poznám ako človeka a kovaného bolševíka, tak už hľada siska, biska, neviem, do tu všetko je nejakú špinu na nich, lebo to je vždy jednoduchšie ako ich vo verejnej diskusii. Viete, čo myslím? Viem. Kto je tu bez viny? Veď minule povedal niekde zase tento náš chrabrý premiér, že ho nasadí všetky tajné služby, ak by sa zistilo, že sa kupujú poslanci. No tak keď sa nasadí tajné služby, no nech sa páči. A môže požiadať o pomoc aj MI5, MI6, aj CIA a najlepšie NKVD. KGB, nie? No nie, ani KGB, no tak áno. No. My sa tomu smejeme, ale to nie je úplne v poriadku, ten človek teraz, čo rozpráva. Takže, a to budeme vidieť. No tak ja som sám zvedavý, že či sa tu niekto postaví a povie, a nejaký Tomáš Salaj urobí rýchlu analýzu, veď on 10 rokov robil s Pažom tie analýzy alebo 8, urobí si rýchlu analýzu, že kam by sa tí ľudia mohli dostať a čo by to znamenalo.
Asi to neurobi, lebo samému sa to robí blbie, no ale tohoto. Takže Šimon Ešte bude jedna vec mať. je zaujímavá. Oni tvrdia, že nejde o platy. Ja, že fajn, keď nejde to o platy, ale z tých 3000 výpovedí, 3100 či koľko je, tak minimálne 2000 až 2100, 200 lekárov majú podpísané individuálne dodatky, ktoré hovoria o tom, že im ten plat porastie o 9,7 tak či tak. Ešte ma zaujímalo na tej tlačovej besede, ktorú som pozeral spolu s vašim asi aj priateľom, s Monžim Zolim, na Trend konferencii, a tam hovoria, že im ide o sestry a iný lekár, iný zdravotnícky personál. Ja hovorím, akože, čo to trepete, chlapci, veď im to stúpne tak, ako bolo plánované. O čom to hovoríte? Je to také trošku nazložito, lebo oni to majú v pracovných zmluvách, nemajú individuálne platy, majú to v Alebo pracovných pracovník, no. zmluvách. A teraz ale musíte postaviť otázku, ukážte mi riaditeľa štátnej nemocnice, ktorý do zmluvy dá väčší, môže, nie je to zakázané. No Ale dali im, dali v teda. situácii, keď má 92% všetkých disponibilných zdrojov dáva nám vždy len tak mylný zilný nad rámec zákona bude dávať vyššie platy. No tak majú to v zmluvách, tak však tí No tak riaditeľia to sa každá podpísali. zmluva sa dá aj dodatkovať. Keď sa dáva zrušiť špeciálna prokuratúra, tak sa dá dneska všetko urobiť. A čiže zmluva to je. Urobíte organizačnú zmenu v podniku a môžete robiť nové zmluvy. Ten najmenší problém. Technicky to nie je žiadny problém. Technicky najväčší Politicky je, problém lebo musia mať krytie tí riaditeľia, čo nevieme, či majú. Šimon, to sú vtákoviny na úrovni, jedna pani povedala, technicky to nie je žiadny problém. Čo je najväčší problém Slovenska je, že tu bavíme sa o platoch a nie o pacientoch, pričom platy sú dôležité, ja to nespochybňujem. Bavíme sa o tretíkrát o nejakej výpalníckej akcii, nepočujeme, ja ako vystrašený občan nepočujem, čo tá vláda urobí, aby to na mňa čo najmenej dopadlo. Veď to chcem počuť. A to som bývalý minister zdravotníctva a vysokoškolsky vzdelaný a myslím si, že v zdravotníctve ešte stále trošku tomu rozumiem. No, A trošku viac. som vystrašený, no, lebo čo keď moja doktorka bude štrajkovať, ktorá aj tak moc nefunguje, no ale teda myslím všeobecná, lebo tá má toľko práce, že... Ale ona je veľmi dobrý mailový partner a nám to stačí cez mail. To žartujem. To znamená, že som vystrašený. Nikto mi zatiaľ nepovedal, ani nový minister, ani stará ministerka, ani chrabrý premiér, dokonca ani minister obrany, že ako bude zabezpečená zdravotná starostlivosť, ak lekári svoju hrozbu splnia, nehodia sa 31. decembra na PN-ky. Tak možno sa hodia už skôr, veď aby mali pekné Vianoce. To je maybe, ale to by som už... Tie penky by som im nedoporučoval zopakovať, to už tedy smrdelo hrozostrašne. A budeme vidieť, no tak však máme chrabrého premiéra, teraz pobrazdí Áziu a vráti sa celý plný inšpirácií, možno si niečo všimne, ako to funguje v Koreji a v Singapúre, Nie, neviem. ale teraz v Číne, pán doktor. Ja viem, že v Číne, ale chce ísť do Koreji, lebo chce V Koreji stavať. už bol. Áno, už bol. Už bol, veď aj my sme boli v Koreji pozrieť nemocnice a robotiku, veľmi zaujímavé. Dobre, no tak keď bol v Koreji, už vie, čo je kimči šalát a teraz bude v Číne, Ale tam v je južnej našťastie, akože demokracia. pri Ficovi by sme možno čakali aj severnú, takže Áno, ale však južná je lepšia. Šimo, nechcem žartovať, ale v Severnej nemajú ako to poznať kimči šalát, lebo tam nemajú čo jesť. No, to len tak hovorím, ako nejapný žart. Však áno, teraz ide asi do Číny na kurz demokracie, čo ja viem, však to je úplne jedno. No a povedzme ešte vetičku, dve, lebo tiež to považujem za podstatné. Ja si neviem predstaviť, že by som pôsobil vo firme ako zamestnanec a moja firma by šla akože zmeniť právnu subjektivitu a ja by som povedal, keď vy toto spravíte, tak ja dám výpoveď. Akože to, kde sme dospeli, že jedno lobistické združenie tu dokáže presvedčiť najvyšších predstaviteľov štátu, že sa nesmú byť akciou, lebo to je pre nich červená čiara, akože to už neviem, čo je. Právnu subjektivitu, to nie je zmena právnej subjektivity, ale právnej formy, to je ešte Pardon. jednoduchšie. Hej, to je zmena, tak áno, no a to sú zamestnanci. Vrátnik povie, že ho nesúhlasí, aby jeho
Závod bol eseročka, alebo akciovka. No, tak za normálnych okolností to môže hovoriť. Ich averzia voči obchodným spoločnosťam ako takým, averzia myslím LOZ, je iba v jednej veci. Že majú stále pocit, že pokiaľ sú to tieto štátne nemocnice, ktoré ale nie sú ani štátne, tieto príspevkové, ktoré ale nie sú ani príspevkové, tak tam ten platový automat môže fungovať. Ale v tých akciových spoločnostiach už platia iné pravidlá. To je celý ten koreň, prečo pri akciovkách sa zježili a to je celý ten koreň, prečo sa vystrašili k smrti a odfajčili, však oni odfajčili tú ministerku Dolinkovú, keď to Fico povedal, ktorý v jednom týždni povedal, že to je nejaká čudná právna forma a potom povedal, aké to je skvelé. A nie, že v jednom týždni, pán doktor, to bolo, že v Prešove a v Poprade a on v ten istý deň v priebehu 2-3 hodín povedal, že dve diametrálne odlišné veci, že akciovky sa ukazujú, že sú super a Poprad je taká divná nemocnica, lebo on tam ani dotácie nemôže dostať. To bolo fascinujúce. No tak vidíte, ako rýchlo on dokáže. A jak je flexibilný, darmo, no. Je to už človek so skúsenosťami, ale to je, nech sa mu darí aspoň tak, ako doteraz. Každopádne. Tomáš Salaj to povedal na konferencii a ja som to povedal tiež niekde. Tak však sme aj vaši žiaci, že vy by ste k tomu pristúpili inak. A že za vás by si to nedovolil. Tak ako by ste to riešili a ako by ste to riešili? To je to, na to keby sa nedá hrať, čo by bolo keby. A tento ďakujeme, odchádzame, prišlo z Čiech v to roku bol, len aby sme 2000. pripomenuli, že to bol taký protest v Českej republike, ďakujeme, odchádzame, kde tiež boli masové výpovede Áno, Českej. začali to tam lekári, tiež tam vznikol lekársky odbor. Všetko Slováci len toto opakovali. Hej, za mojich čias oni bojovali proti reforme, ale nevedeli prečo. Však ani teraz nevedia, prečo akciovky nechcú No, dopadnúť. ale vtedy ani to nevedeli, ani len si nevymysleli, že akciovky. Za mojich čias totiž to oni príliš neskoro, ako to už býva dobrým zvykom na Slovensku, než v januári 2006, keď už bolo všetko, aj zákony, tak začali, tak opatrne chodili zakopávať reformu pred ministerstvo a nejaké takéto voloviny robili. Ale už úplne nepodstatné veci. Kto bol vtedy No, na čele LOZ-u? Tam bol Kolár, alebo kto tam bol? Kolár Ani tam bol nebol. ako Kolár, LOZ, že? áno, Gajdošik bol. Marian Kolár, pripomíname, lebo tu Kolárov Áno. je plná Chodili žúra. zakopávať túto. Tam bol trochu problém, že on mali trošku aj maso na hlave, lebo menovite tento Marian Kolár mi rok predtým poslal ako ministrovi líst, ak by on skvelú akciovku zamestnaneckú založil a ten líst ja mám dodneska. Aby takto nejakým spôsobom tú Zochovú, z ktorej pochádza, by to chcel mať ako skvelú zamestnaneckú akciovku. Nemal ani toľko charakterov, aby povedal, ja to chcem sprivatizovať a budem sa o to starať. To sme zažili toľkokrát tie zamestnanecké akciovky, že ten software bol z 90. rokov, ktorý on použil. A ja som mu to vždy aj verejne vyhodil na oči. Hovorím, však pán prezident, lebo oni sú tam všetci prezidenti, pán prezident, však teda ja neviem, čo chcete, tak chcete zamestnaneckú akciovku, nechcete štátnu, nerozumiem. Tak preto oni boli takí trochu že meky ešte tohoto. Po druhé, nemali ten software. Po tretie štrajkovali, ale to sme veľmi rýchlo a veľmi jednoznačne vyriešili, lebo bol najprv súdny zákaz štrajku a potom v zákone sa sme proste presadili zákaz štrajku. A medzi tým v Čechách vznikla tá akcia Ďakujeme, odchádzame, no tak to už len implementovali sem. A zhodou okolností som vtedy pôsobil v Čechách, keď to prvýkrát vzniklo tu. A česká vláda ponúkla, to bola vláda Nečasa, ponúkla, že teda keď bude treba, tak niečo pomôže aj pacientami z pohraničia, niečo pomôže, že vyšiel lekárov. Na čo Kolár hystericky jačia, že to je zasahovanie do zahraničných záležitostí iného nie, pán štátu. doktor, to bolo ešte horšie, ja vám to pripomeniem, lebo to bola legendárna veta a tam o sebe Kolár už povedal naozaj všetko. On povedal, že toto je to isté ako okupácia varšavskými vojskami. Čiže to je už Možno, úplne. ale však 100%. nepovedal nič iné, len, že
Nechcem ho uražať. Dobre, V tej úplne vete jedno. sa urazil sám dostatočne. To je úplne jedno. Úplne jedno, čo... Proste áno, niečo takéto zasahovanie do, alebo okupácia, alebo takúto volovinu. A potom to už len zlobo. A tam im to vyšlo, už som tých troch evangelistov spomenul, ktorí sa na tom podpísali, hoci tí už boli v demisii a toto naozaj robiť nemuseli. Proste nemuseli to. Ktorých teraz Radičovu evangelistov myslíme? Je Uhliarika a Hrušovského a Hrušovského. Uhliarika nikto nenútil toto urobiť, tak boli pod tlakom a boli výpovede a boli penky a mali čierny kašel a neviem, čo všetko tí lekári povymysleli. Ale oni to mali za sebou, oni už boli v demisii. No tak keď boli v demisii, tak ako čo majú? Tak čo? A to bolo, majú svietiť a kúriť. Kúriť. To je tak všetko. No a druhýkrát to Hegerovci s Matovičovcami trošku by som povedal pokašľali. No tak ten tretíkrát to prišlo na Fica. A ja teraz som zvedavý ako človek, ktorý sa hrá na chlapáka, toto bude riešiť. Môj odhad je, nebudem to konkretizovať, ale poviem, trhne niekoho zo svojich blížnych. Teda podrazí mu nohy. Teraz neviem, čo myslíte, akože Fico niekomu podrazí nohy? No tak zo svojich blížnych, tak už blížne aj tá koalícia, tak už niekoho zase vyhlási, že to je jeho chyba a ho zlikviduje. Či tam je 2 mesiace alebo 2 roky, to je skoro jedno. A trochu to vypovedá o tom, že skôr, že chce buď zničiť hlas, čo je možné, alebo že by chcel to ministerstvo on, teda akože pre smer, to tiež by som nepovažoval za až tak pravdepodobné. Nie, nie, Šimon. Fico nemôže prehrať. Ale keď nemôže vyhrať, tak musí niekoho obetovať. No tak obetoval Dolinkovu, obetuje Šaška, obetuje okrem Kaliňáka, obetuje a Kamenického Vary, obetuje každého. Je mu Tak to je ešte možno fúk. Gašpar, aby neobetoval, s tým si tak To rozumiem neviem, teraz. to tak ďaleko tam ja nevidím. A chvála Bohu, že som tak ďaleko od Slovenska, že ani do toho nechcem vidieť. To je ich, to už, toto nie je náš problém. Náš problém je, aby nám, občanom, povedali, ako to bude fungovať, keď lekári dodržia svoju hrozbu. To, a to je aj novinársky dobrá otázka, aj ľudský dobrá otázka. Dobrý deň. Ako máte predstavu, že zabezpečíte chod zdravotníctva? Našepkám vám otázku. Otázku položím, ja posielam pánovi ministrovi pozvánku a povedal, že bude komunikovať so všetkými médiami. Ja zase dúfam, že túto výhrážku nedodrží do Infovojny, by zase fakt nemusel chodiť, ale verím, Lebo my že sa tu pýtame, že či 7 alebo 9%, či 60 eur na mesiac. A ja sa pýtam, ako zabezpečia lepšie zdravotníctvo za tie peniaze, ako zabezpečia menšie dlhy, ako zabezpečia efektívnejšie zdravotníctvo, ako zabezpečia modernejšie zdravotníctvo, ako zabezpečia zdravotníctvo, ktoré sa nebude prepadať na chvost európskych porovnávacích štúdií. A tam sme momentálne, už môžeme zabudnúť, že sme boli z tých 27, 8 krajín nejaký 13. až 17. My sme dneska z 27 až 8 krajín 26. až 7. A niekde aj 8. Aj keď ich viem, že toľko ich nie je. Toto ma zaujíma. A to, že čo povedal Fico a čo nepovedal v pondelok a čo povedal v útorok, keďže ho poznám 30 rokov, tak viem, že od toho sa veľa čakať nedá. Nedá. Čo by sme povedali na záver? Ľudia, vidíte. Ľudia, vidíte, ja ešte naozaj sa snažíme spracovávať tie z Jankou Andelovou tie výroky a kadečo, čo šíri LOZ, už máme venovaný od doktora Vysolajského aj status, za čo mu naozaj ďakujeme, že nám robí promo. Kúpte si naše predplatné a myslím si, že to stihneme ešte dnes. Dnes naozaj rozoberieme ešte zisk Penty a Ageu v roku 2023. A naozaj akože aj taký apel k verejnosti, odborár a odborník je naozaj rozdiel a skúsme byť aspoň trochu obrnený voči klamstvám, lebo ja začínam mať dojem, že úplne najväčší problém slovenského zdravotníctva sú klamstvo. Pán doktor, takže tento týždeň sme to okomentovali, myslím si, že teraz idú dušičky, a tak sa možno budú riešiť aj iné veci, ale
budúci týždeň, keďže pán doktor si kúpil nový mikrofón, ktorý je úplne skvelý, ale zatiaľ sa nám ho nepodarilo rozbehať a mne má prísť tiež nové zariadenie, keďže chceme tento podcast nahrávať asi každý týždeň, dokým vás to bude baviť, ale zatiaľ vás to baví. Takže ďakujem doktorovi Ľubovi. Áno, ďakujem pekne za pozvanie a do skorého videnia.